Ako si vybrať správne brankárske rukavice? Ahojte, opäť som tu Silard Kantár a dnes chcem hovoriť o veľmi dôležitej téme, ako si vybrať perfektnú brankárskú rukavicu. Dlaňová časť vyrobená z latexu nie len, že uľahčuje uchopenie lopty, ale zároveň si zachováva prilnavosť aj nepriaznivých poveternostných podmienkach. Strih. Existuje mnoho rôznych typov strihov, napríklad negatívny, okrúhly, plochy a tak ďalej. Každému vyhovuje iný strih, preto sa oplatí vyskúšať ich niekoľko. Zápestie a zapínanie. Existujú rukavice s rôznymi zapínaniami, napríklad pogumovaným zapínaním na suchý zips alebo bez zapínania. Ideálny výber opäť vychádza z individuálneho pohodlia. Ochranné prvky. Ak ste náchylní na poranenie prstov, mali by ste si vybrať rukavice so zosilnenými ochrannými prvkami. Dostupnosť, pomer ceny a hodnoty. Drahé rukavice nemusia byť nevyhnutne lepšie. Je dôležité porovnať kvalitu, cenu a prispôsobiť ich svojmu rozpočtu. Pamätám si, že keď som si prvýkrát vytvoril našu značku brankárskych rukavíc J4K, vyskúšal som mnoho rôznych značiek. Investovaný čas však stál za to, pretože brankárske rukavice sú jedným z našich najdôležitejších nástrojov v bráne. Každý malý detail sa počíta. Ak máte ďalšie otázky k tejto téme alebo sa chcete podeliť o vlastné skúsenosti, dajte mi vedieť v komentári alebo v správe. Uvidíme sa opäť zajtra. Dovtedy vám prajem pekný deň.